Halo 2 je pokračovanie úspešného prvého dielu, vyšlo o 3 roky neskôr, v novembri 2004 na Xbox. Prvý diel vyšiel v roku 2001 ako launch titul Xboxu a stal sa okamžite hitom. Za 3 roky sa predalo viac než 5 miliónov kusov. Tento diel som už rozobral, tak si môžete pozrieť moju recenziu. Halo pôvodne nemalo mať viac častí, no po obrovskom úspechu prvého dielu sa autori rozhodli urobiť trilógiu. Vývojári z Bungie za to boli radi, pretože veľmi veľa vecí nestihli dať do prvého dielu a teraz mali možnosť priniesť nové nápady. Pracovalo na ňom 50 až 60 ľudí. Vývoj druhého dielu začal hneď po vydaní jednotky a viedol ho Jason Jones, spoluzakladateľ Bungie, ktorý bol lídrom aj prvého Halo. Už po vydaní prvého dielu bol hrozne vyčerpaný a nebol na tom dobre ani fyzicky. Po dokončení dvojky vyhorel a musel si vziať voľno. Svojmu týmu povedal, že nevie, či ešte bude niekedy chcieť vytvárať hry, no nakoniec vytvoril Destiny, ale až v roku 2014. Vývoj mal zo začiatku dosť problémov. Vývojári rozoberali detaily v malých skupinkách, ktoré medzi sebou nekomunikovali a nemali nad sebou jasné vedenie, pretože Jason na tom bol zle. Zavrel sa do miestnosti a začal sám rozoberať hlavné mechaniky a o čo by v druhom diele malo ísť. Potom šiel za Josephom Stathanom a spýtal sa ho, čo si o to myslí. Statham pre Halo napísal skripty misií a dialógy cutscene, takže bol veľmi dôležitý človek. Druhý diel chcel urobiť príbehovo väčší a lepší po technickej stránke, jednoducho oveľa ambicioznejší. Autori chceli, aby vyzeral ako film, mal 10 krát väčšie lokácie a tonu zbraní, ktorými ste mohli zabiť nepriateľov. No až neskôr si uvedomili, že si zobrali príliš veľké sústo, ktoré im prerastlo cez hlavu. Spočiatku vtipkovali o tom, že z Halo robia space operu, no nakoniec sa tak stalo. Bungie vedeli, že online gaming začínal mať navrch, preto chceli mať v druhom diele ešte premakanejšiu multiplayerovú zložku. Prvý diel šiel hrať len cez LAN a Halo 2 chceli mať online. Výraznou evolúciou bolo použitie Xbox Live. To sa na Xbox dostalo 15. novembra 2002. Microsoft pritom chcelo a tlačilo Bungie, aby druhý diel vydali s vydaním tejto služby, no Bungie sa im vysmiali, že to je nereálne. Halo 2 vyšlo až 2 roky po spustení Xbox Live a v tom čase sa do neho zaregistrovalo viac než 2 milióny hráčov. Halo 2 podporovalo ako kompetitívny multiplayer, tak kooperáciu, tak ste celú kampaň mohli odohrať s ďalšími hráčmi. Tým prerobil engine hry a jeho fyziku. Animáciami vojakov sa inšpirovali skutočnými mariňákmi a testovali zbrane a bojové techniky, ako sa vysporiadajú s jedným alebo viacerými hrozbami. Pri prvom diele za to boli kritizovaní ľuďmi, ktorí sa v armáde pohybovali, preto sa v tomto smere chceli zlepšiť. S príchodom E3 sa vo februári 2003 začali pripravovať na prezentáciu svojej novej hry. Michael Evans bol hlavným inžinierom a povedal, že boli nadšení z toho, čo všetko dosiahli ukážkou pre E3. Ukázali množstvo naskriptovaných udalostí, ktoré sa do finálnej hry ale nedostali, čo bola škoda. No nechceli hráčom ukázať len trailer, preto si pripravili ukážku, ktorú pred verejnosťou hrali naživo. Všetkým sa páčila, hlavne používanie dvoch zbraní a kradnutie vehiklov s Master Chiefom. No z E3 prišli s demom a nehrateľnou časťou levelu, ktorá by pasovala do hry. Demo museli odhodiť, pretože hardware Xboxu by také prostredie nedokázal renderovať. Takže všetká práca posledných 7 mesiacov bola zbytočná. 15 mesiacov pred vydaním v podstate nemali žiadnu hru a ani engine, tak museli začať odznova. Mali len nápady, ktoré sa snažili zlepiť dohromady a poskladali z toho hru. 10 mesiacov pred vydaním už mali 9 levelov. Hlavný dizajner misií Paul Burton poznamenal, že nemali dokončený príbeh ani dizajn a hrozne dlho im trvalo, než naskriptovali jednu misiu. Takže opäť začali škrtať veľa vecí a odkladať ich na inokedy, pretože nemali čas. Odstranili približne polovicu všetkých vecí a nápadov. V júni 2004, 5 mesiacov pred dokončením, boli približne v polovici vývoja hry. Už v tom čase boli všetci unavení z crunchu a to ich čakali dlhé mesiace programovania a testovania. Potrebovali by o dosť viac času na vývoj. No Microsoft ich tlačilo, aby stihli predvianočný termín v novembri. Ale aj tak je prekvapivé, v akom dobrom stave nakoniec Halo 2 vyšlo na to, že autori mali tak málo času na jeho vývoj. Druhý diel bol veľmi očakávaný. Po skvelom prvom diele hráči čakali, že Bungie príde s ešte lepšou a nadúpanejšou hrou. Môžete sa pozrieť na ošial, ktorý bol v Amerike pár hodín pred vydaním titulu. The country are anxiously awaiting the midnight release of a game called Halo 2. 45 minutes and counting for Halo 2 to go on sale. The line right now is probably about 100 yards long. It is the most anticipated game in entertainment history. Za 24 hodín sa predalo 2,4 milióna kópií
Hráčom aj kritike sa Halo 2 veľmi páčil. Po vydaní bol označovaný ako jedna z najlepších hier všetkých čias a priemerné hodnotenie sa pohybovalo až k absolútnym číslam. Halo 2 sa stalo v tom čase najpredávanejšou hrou na Xbox. Predalo sa celosvetovo vyše 8 miliónov kópií. V roku 2006 Microsoft oznámil, že Halo 2 vyjde na PC exkluzívne pre operačný systém Windows Vista. Tento port mal výjsť 8. mája 2007, no kvôli technickým problémom bolo vydanie odložené až na 22. mája. Potom ho znovu odložili, pretože našli nahú fotografiu jedného z vývojárov v zdrojovom kóde, ktorý po chybe v hre ukazuje zadok. Táto vysťacká verzia priniesla vylepšenú grafiku, textúry vo vyššom rozlíšení a nový editor levelov, no bola prijatá oveľa chladnejšie. Od kritiky si odniesla priemerné hodnotenie 72% a od hráčov ešte menej. Hráči sa sťažovali na zastaralú grafiku, pretože tento port vyšiel až o 3 roky po pôvodnej verzii a v čase, kedy na Xboxe už vychádzal tretí diel. Najnovšie vyšiel remaster druhého dielu v edícii Master Chief Collection v novembri 2014 a podobne ako prvý diel prišiel s grafickým vylepšením. Pôvodne bola hra o dosť temnejšia, remaster je oveľa jasnejší a v niektorých miestach, ktoré boli hluché, hrá hudba. Na druhej strane autori, podobne ako u prvého dielu, skrašlili všetky lokácie a cutscény. Tie sú perfektné a nemám im čo vyčítať. Rovnako grafike nemám čo vytknúť, pretože pôvodnú hru som nehral, ale s tlačením tlačidla si môžete prepnúť grafiku a hrať originál, kedy sa vám len zachce. Len som si občas všimol dosť veľké sekanie, keď sa načítala časť levelu. Príbehovo druhý diel pokračuje tam, kde skončil prvý a je plný skvelých cutscén. Sir, permission to leave the station. For what purpose, Master Chief? To give the Covenant back their bomb. Permission granted. Halo, prstencový svet je zničený a za tento neúspech kovenanti v svetom meste potrestali elitného veliteľa Tel Vadama, ktorý mal tento prstenec na starosti. Zobrali mu jeho hodnosť, bol označený za kacíra a mučený Tartarusom, šéfom Brutov. V tomto intre nám autori viac predstavili svet kovenantov, ktorý je teokratický, čiže všetku moc v nej má cirkev. Vedú ho hierarchovia a ukážu sa traja, prorok pravdy, milosrdenstva a ľútosti. Tel Vadama ušetria od smrti a dajú mu možnosť stať sa arbitrom, čo je bojovník, ktorý sa púšťa do samovražedných misií. Táto hodnosť sa dáva len v čase krízy. Jeho úlohou je potlačiť rebeliu a získať späť Sparka, čo je umelá inteligencia pradávnej rasy prvorodených, ktorá vládla mliečnej dráhe pred vyše 100 000 rokmi. Boli to tvorcovia Halo a mnohých ďalších inštalácií. Kovenanti so svojou teokratickou spoločnosťou majú symbolizovať islám a arbiter Derviša, svätého bojovníka požehnaného Bohom. No potom sa 11. septembra 2001 stala hrozná udalosť s dvojčkami, preto tento symbol verejnosti nepovedali a nemohli ho použiť. Atmosféra v tom čase bola veľmi napätá. Derviša z hry museli odstrániť, no už bol v hre aj v dialógoch a mali vytlačené aj manuály. Nakoniec ho prepísali na arbitra. Na druhej ľudskej strane ste s Master Chiefom na obranej platforme Cairo, ktorá chráni Zem. Dostanete novú 6. generáciu útočného obleku Mjolnir, ktorý si musíte znovu kalibrovať. Jednou z noviniek brnenia sú automatické injekcie pri vážnom zranení, ktoré vás dokážu vyliečiť, preto už po leveloch nenájdete lekárničky a máte len štít. So seržantom Johnsonom pôjdete cez stanicu, kde vás budú sprevádzať vojaci a posádka za burlivého potlesku. Master Chief je najväčší hrdina ľudstva, pretože dokázal zničiť Halo. Dostanete metál a stretnete novú dôležitú postavu, Mirandu Keyes. Je to dcéra kapitána Jacoba Keyes, ktorý bol v prvom diele zabitý parazitickou mimozemskou rasou Flood. Preto dostane tiež metál za svojho otca a za odvahu, akú predviedol proti mimozemšťanom. Krátko na to vás Cortana upozorní na blížiacu sa flotilu Covenantov, preto sa na obranej platforme musíte ubrániť. Cutscény v pôvodnej verzii nevypadali takto dobre. Vylepšili ich až pre novú edíciu. Graficky hre nemám čo vytknúť. You look nice. Thank you. Halo 2 pridalo množstvo nových vecí, aj keď sa to na prvý pohľad nezdá. Je to zničiteľnejšie prostredie, môžete hýbať niektorými objektami a keď máte tank, tak prechádzať cez auta. Môžete tu kradnúť nepriateľské vozidla, vraj sa inšpirovali GTA Vice City, ktorý vyšiel v roku 2002.
Vaši spojenci vám môžu dať svoje zbranie, čo je super, pretože tým pádom máte chodiaci arzenál, z ktorého si môžete vyberať ako z bomboniéry. Niektoré hlášky vašich vojakov sú super, keď si s nimi vymeníte zbraň a dáte im nejakú mimozemskú. Hneď na začiatku som si vyskúšal streľbu z 2 zbraní. Je to sranda a cool, no 2 zbrane sú nepresnejšie a nemôžete hádzať granáty alebo používať útok na blízko. Už v prvom leveli sa môžete vyblbnúť. Budete tu mať nové zbrane, napríklad pištol M6C, ktorú som ani raz nepoužil, alebo samopal M7, ktorý je dokonca presnejší než asautka z jednotky. Táto našťastie nie je, no neskôr môžete nájsť útočnú pušku BR-55 strieľajúcu dávky. Má aj puškohľad, takže nepriatelia sa dajú pekne zabíjať z diaľky a je veľmi presná. Je tu brokovnica, ktorá bola aj v jednotke a tento raz sa mi s ňou hralo skvele. Menších nepriateľov dáte na jeden výstrel. Potom tu je snajperka, ktorá je veľmi silná, no má málo nábojov. Raketomec tento raz dostal vylepšenie a nepriateľov môžete zamerať a vystreliť na ich navádzenú strelu, čo sa hodí. Je to aj Gaussový kanón pripevnený na Warthoga, no ten som nenašiel. Zo zbraní Covenantov tu sú tiež veľmi pekné nové kúsky. Ich plazmová pištoľ a puška ostala rovnaká, takisto Needler s navádzanými strelami. Ten môžete použiť obojručne, čo je paráda. Je tu Rodgun, taká odnož raketometu strieľajúca radioaktívne projektily, ktoré vybuchnú. Od Kiriagov, podobných na A4, môžete získať energetickú snajperku, ktorá je veľmi presná a smrtiaca. Tu som takmer stále používal, rovnako ako karabínu používajúcu radioaktívnu muníciu, dobrú proti štítom. Najväčšia novinka je energetický meč, ktorý si vyskúšate hneď v prvej misii s arbitrom. Spoločne s jeho neviditeľnosťou je veľmi smrtiaca proti nič netušiacim nepriateľom. S Master Chiefom ho môžete používať tiež, no elity s nimi na jednu ranu nezabijete a oni vás na blízko zabijú hneď. Pre Sangheilov je toto svätá zbraň, sú veľmi striktní čo sa týka toho, kto sa meč naučí ovládať. V prvom diele ste ho používať nemohli, pretože v ňom bol nainštalovaný bezpečnostný mechanizmus a keď ste zabili jeho nositeľa, tak sa sám zničil. Nakoniec tu je zbraň vystreľujúca energetický lúč. Nájdete ju po zničení Sentinelov, ktorí strážia posvetné miesto rasy Forerunnerov. Je výborná proti Floodu a menším nepriateľom. Zabojujete si aj proti Brutom, čo budú nové veľmi silné jednotky Covenantov. Sú to také veľké opice podobné na Wookieov zo Star Wars. Majú červenú silnejšiu variantu plazmovej pušky a potom granátomet, ktorý ma bavilo používať. Aj v dvojke si zajazdíte na rôznych vehikloch. Ako prvý to bude klasický Jeep Warthog s primontovaným guľometom. Aj keď ste vo vozidle sám, tak nemôžete strieľať a jazdiť zároveň. Musíte počkať na spojenických vojakov a tí budú strieľať za vás. Sú ale schopní, to platí aj o riadení, takže ak si chcete naopak zastrieľať, NPCčko v pohode prevezme volant. Umelá inteligencia je veľmi dobrá a vojaci sú samostatní. Druhým vozidlom je tank, ktorý bol aj v jednotke. Prejdete si v ňom viacero misií a pred jeho sílou nepriatelia nebudú mať šancu. Z použiteľných ľudských vozidiel to je všetko. Potom vám občas nad hlavou preletí loď, ktorá vám buď vyhodí vozidlo alebo zbrane. Z mimozemských vehiklov tu je starý známy Ghost s výbornou manévrovateľnosťou. No keď niekde narazíte, tak sa ľahko môžete preklopiť. V dvojke ho urobili pomalší, no pravým tlačidlom si môžete aktivovať boost. Je tu stiačka Banshee známa z jednotky. Tiež jej znížili rýchlosť a pridali boost a môžete s ňou robiť rôzne triky, čo sa v súbojoch veľmi hodí. Mimozemský tank tu môžete konečne riadiť, má silný plazmový mortár a boost na zrýchlenie. Nové vozidlo je Spectra, užitočnosťou je podobná na Jeep ľudí, keďže môže pojať jedného ďalšieho pasažiera. Hral som na normálnu obťažnosť, pretože ťažká ma len vytáčala. Level design a ani mechaniky hry nie sú uspôsobené na náročnejších nepriateľov a nechcelo sa mi v kuse drepieť za bedňou a čakať, kým sa mi obnoví štít. V Halo 2 už nemáte život ani lekárničky. To všetko odstránili a nechali vám len štít, ktorý, keď vám zničia, tak ste v podstate mŕtvi. Hra je v tomto smere nevybalancovaná. Nemôžete taktizovať, nemôžete behať, krytie za prekážkami pôsobí hlúpo a celkovo gameplay je zjednodušený a osekaný na úplné minimum. Halo 2 je bez kompromisov najhlúpejšia strieľačka, akú som za posledné roky hral. Kampaň je príliš krátka, obsahuje 14 hrateľných misií. Dohral som ju za 7 hodín. Po záverečnej cutscéne som zostal v nemom úžase a hovoril si, to je všetko. Príbeh usekli v polovici, ako by vám len predali polovicu knihy, alebo v kine v tom najlepšom vypli prúd a potom povedali, sorry hoši, počkajte si ďalšie 3 roky na druhú časť filmu. Bolo to hrozne málo a autori sami priznali, že nestihali a kampaň museli useknúť.
Marty O'Donnell poznamenal, že existuje aj originálny koniec Halo 2 a mali nahraté aj všetky dialógy, no nemohol ho ukázať. Rovnakých škrtov sa dočkal aj multiplayer, ktorý chceli urobiť oveľa prepracovanejší, no nakoniec ho tiež osekali. Scenarista Joseph Staten povedal, že chcel vytvoriť misie, v ktorých by hráč chodil z jednej nečakanej lokácie do druhej. Hlavný dizajner Jamie Grassamer podotkol, že Halo tvorí v podstate 30-sekundová zábavná časť, ktorá sa stále opakuje dookola. Ak túto časť nemáte, tak nemáte ani skvelú hru. Marcus Leto poznamenal, že najskôr mali kvalitný príbeh, z ktorého mohli čerpať umelecký štýl a z neho vytvárali potom levely. Rozoberiem kampaň a jednotlivé levely, tak tu budú dosť veľké spoilery. Ak ste nehrali hru, tak túto pasáž preskočte. Úlohou hry je zabraniť Covenantu, aby použila Halo a zničila tak vo vesmíre všetok život. Budete hrať striedavo za Master Chiefa a druhou hlavnou postavou bude Arbiter, takže si vyskúšate hranie aj za druhú stranu, čiže Covenantov. Niektorým hráčom sa to nepáčilo, pretože chceli hrať len za Master Chiefa a Arbiter im prišiel nudný. Hneď v prvej misii musíte obraňovať stanicu Cairo proti Covenantom. Pripomenulo mi to prvú misiu v jednotke, no tam ste boli na lodi. Dostanete sa aj do vesmíru, no bolo divné, že gravitácia bola rovnaká ako v stanici alebo neskôr na Zemi. Vaše postavy dokážu vyskočiť fakt vysoko a pôsobí to divne. Vo vesmíre budú elity s jetpackom, sú dosť nepríjemní. Vo výťahu vás budú otravovať drony, ktoré vyzerajú ako prerastený hmyz. Veľmi zle sa triafajú. Musíte si počkať, kým zosadnú na zem alebo na stenu, čiže zabíjať ich ako normálny otravný hmyz. Druhá misia a oficiálne 4. level vás vezme do Kene, východnej Afriky. Napadne vás obrý mechanický skarab, preto musíte núdzovo pristať v meste. Tam si zabojujete v malej aréne a musíte prežiť nepriateľský útok a nájazd 2 hunterov. Teraz sa už nedajú tak ľahko zabiť na jednu strelu ako v jednotke, takže do nich musíte našiť viac olova. V afrických uličkách to bude oveľa zaujímavejšie, pretože vás napadnú snajpri na strechách. Po nejakej štvrťhodinke konečne dostanete jeep a môžete si užiť krásnu jazdu na pobreží. Levely sú o dosť užšie a lineárnejšie, ako tunel, v ktorom budete druhú polovičku levelu. 5. level je zapamätateľný. Dostanete tank, s ktorým musíte prejsť dlhý most a dostať sa do mesta. Metropolis mala v pôvodnej verzii až Blade Runnerovský nádych. To je dosť jasnejšie a s optimistickejšou hudbou. Prechod mostom je sranda. Zničte si hromadu nepriateľských ghostov a banshee. Druhá časť v meste sa bude točiť okolo obrieho skaraba, toho máte zastaviť. Z mostu na neho skočíte a zlikvidujete všetkých vnútri. 6. misiu si konečne zahráte za Arbitera, a teda za Covenantov. Vašou prvou úlohou bude zabiť lídera heretikov na planete Threshold, čo je plynný obor. V jeho atmosfére sú rôzne ťažobné stanice. Tie postavili ešte Forerunnery a vy na jednu takú pôjdete. Prvýkrát si vyskúšate neviditeľnosť a meč, takže oproti Master Chiefovi hrať za Arbitra je skôr o tichom zabíjaní nepriateľov. Ak chcete, tak sa cez nich môžete prebiť klasicky a nemusíte vôbec používať neviditeľnosť. Budete mať aj svoje jednotky a bojovať budete tiež proti Covenantom, tak to môže byť trochu chaos. Dobré je, že vám zameriavač ukazuje zelenou alebo červenou farbou, takže ľahko môžete odlíšiť spojenca od nepriateľa. V druhej časti levelu si zalietate na Banshee, musíte ochraňovať transport, tak si užijete vzdušné súboje, čo bola príjemná zmena po všetkom tom chodení. V ďalšom leveli sa vráti Flood. Táto parazitická rasa už nie je taká desivá a prekvapujúca ako v jednotke a skôr bude otravná a ľahko sa bude dať zabiť. No už je trochu inteligentnejšia a nepôjde po vás až tak bezhlavo a dokáže používať vozidla. Pri konci hry sa ukáže Gravemind, ktorý zmení pohľad na celú túto rasu. Jeho rozoberiem neskôr. Tento level ma až tak nebavil. Hrozne dlho pôjdete výťahom a musíte čakať, kým prídete až dole. Potom naopak pôjdete až úplne hore, preseknúť 3 káble, aby ste sa dostali k lídrovi heretikov. Ten vám povie, prečo zradil Covenantov a zavolá si Sparka, aby vám to vysvetlil. Skôr než sa to dozviete, tak na vás zaútočí a vyvolá si klony. Je to miniboss, ale súboj s ním bol veľmi jednoduchý. Zabil som ho na 3 rany s mečom. V cutscéne uvidíte aj Tartarusa, pre príbeh veľmi dôležitého brúta. V 8. leveli budete opäť hrať za Master Chiefa. Objavíte ďalšie Halo, tentoraz Deltu, v ktorej musíte nájsť proroka ľutosti a zistiť od neho informácie o jeho príchode na Zem. Najskôr zaistíte pristávaciu zónu a v druhej časti aktivujete most, zoberiete tank a vyčistíte chrám od nepriateľov. V 9. misii na vás hneď zaútočia čestné elity, strážcovia proroka. Sú veľmi nebezpeční, hlavne s mečom, takže si od nich držte odstup.
Táto misia ma moc nebavila. Pod morským výťahom budete cestovať medzi vežami a v druhej polovice cez zanašajúce sa platformy. Na konci je ďalší miniboss. Zabojujete si proti prorokovi ľutosti. Zbraňami sa nedá zabiť. Musíte sa k nemu priblížiť a vyhodiť ho z jeho levitujúceho kresla. 10. misia je opäť s arbitrom. Ten už vie, že na Delta Halo je Master Chief a medzi Covenantmi je známy pod menom Démon. Budete musieť nájsť kľúč na aktivovanie Halo. Nachádza sa v lokácii Forerunnerov a musíte sa dostať až do knižnice. Budete tu bojovať proti Flat, Sentinelom a prvýkrát aj proti ľuďom. Spadnete šachtami až na povrch, kde sa budete brániť horde parazitov. 11. misia je opäť plná vozidel a deštrukcie. Budú sa tu byť všetky rasy naraz, čiže kvalitný chaos za sprievodu metalovej témy. V druhej časti pôjdete dlho výťahom a napadne vás Flat. Parazitom sa dá schovať, tí sa zaseknú a nebudú s vami bojovať. Ku kľúču sa skôr dostane Miranda so seržantom Johnsonom, no arbiter ich premôže. Ukáže sa aj Tartarus, ukradne Mirandu a kľúč a povie arbitrovi, že proroci budú spokojní. Potom ho zradí a zhodí do priepasti. V cutscéne k 12. misii sa konečne ukáže poriadna entita. Gravemind je finálna fáza životného cyklu Flat a je to v podstate myseľ tejto parazitickej rasy v celej svojej obludnosti. Doteraz hráč vnímal túto rasu ako nemysliacich parazitov, ktorí sa len množia, svojimi ohromnými počtami pohlcujú civilizácie, no s predstavením Graveminda táto rasa dostala oveľa väčšiu hĺbku, je viac desivejšia a tajomnejšia. K tomuto monštrum rozpráva vo veršoch až poeticky. Má v zajatí arbitra a Master Chiefa a bude sa snažiť arbitrovi vysvetliť pravý zámer prstenov Halo. Aj keď sú nepriatelia, teraz sa musia spojiť proti tomu, aby zabránili aktivovaniu prstenia. Master Chief pôjde navštíviť proroka a arbiter zase na Deltu Halo. 12. misia sa bude odohrávať v hlavnom meste Covenantov, v High Charity, čo je mobilná stanica podobná na veľký vesmírny hríb. Začínate presne tam, kde rečnili proroci v cutscéne. Začiatok misie bude dosť náročný aj celý jej prechod, no veľmi ma bavila. Je tu pekné prostredie, veľa nepriateľov aj zbraní. Viac si tu vyskúšate granátomet a raketomet a užijete rôzne gravitačné výťahy. 13. misia s arbitrom je veľmi jednoduchá a budete v nej bojovať hlavne proti Brutom. Celá misia sa dá preplížiť neviditeľnosťou a dá sa dohrať aj za 5 minút. Celkovo misie s arbitrom môžete v podstate len prebehnúť v neviditeľnosti a nemusíte ani vystreliť. Predposledná 14. misia je zase v koži Master Chiefa. Hlavné mesto napadlo Flat a vy musíte zastaviť posledného proroka pravdy, aby nestihol nasadnúť do lode. Nebudete tu mať žiadnu pomoc, no level je dosť jednoduchý, pretože budete bojovať proti tupým parazitom. Posledný level je tiež v pohode. Pomocou Banshee musíte ochrániť obrieho Skaraba, aby zničil dvere a vy sa dostali k Tartarusovi a zastavili ho. Arbiter spoločne s Johnsonom sa ho bude snažiť presvedčiť o pravde, na čo slúži Halo, no Tartarus je pevne presvedčený o svojej pravde. Finálny súboj odohráte proti nemu, je dosť tuhý a má obojručné kladivo. Máte aj spojencov, ktorí ho na krátky čas zamestnajú a vy ho zatiaľ môžete z diaľky odstreľovať. V závere Miranda stihne vytrhnúť kľúč a deaktivuje Halo, no ostatné prstence to uvedie do stavu pohotovosti. Môžu byť aktivované z nejakého arku, ktorého lokáciu neviete. A Master Chief zamieril späť na zem, kam šiel aj prorok pravdy, takže keď sa to konečne začalo rozbiehať, v najlepšom to autori usekli, čo ma dosť naštvalo. Multiplayer som skúšal a jediný mod, ktorý ma tam ako tak bavil, bol Capture the Flag. Občas som tam mal aj spoluhráča, čo vedel, že má ukradnúť nepriateľskú vlajku a raz sa mi podarilo s ním ísť v džipe, no inak hráči vôbec nevedia, čo majú robiť a zabíjajú sa navzájom. Veľmi ľahko sa tu dá prehodiť do iného tímu, čo mnohí hráči využívajú, preto sa potom hrá v presile tak 2 proti 10. Deathmatch a Team Deathmatch sa v druhom diele moc nehráva a keď už, tak sú tam také mody, že bojujete len s mečom alebo pištolkou a keď založíte vy, tak sa nikto nepripojí. Postavy a ich dialógy sú napísané špičkovo, teraz nemyslím len Master Chiefa, no aj ten svojou jedinou vetou toho povie viac než dosť. What if you miss? I won't. Každá scéna pôsobí skutočne a postavám veríte to, čo hovoria. Napríklad arbiter je zahambený svojou neschopnosťou ochrániť Halo pred zničením, aj keď dostal od prorokov rang arbitera, je pripravený zomrieť a položiť život. But ultimately the terms of your execution are up to me. I am already dead. Indeed. Do you know where we are? The mausoleum of the Arbiter. What use am I? I can no longer command ships, lead troops into battle. Not as you are, no. But become the Arbiter.
Aj keď to je mimozemský veliteľ, ktorého by sa mali ľudia bať, tak veríte, že je vo svojom vnútri čestný a skromný. This armor suits you, but it cannot hide that mark. Nothing ever will. You are the arbiter, the will of the prophets. But these are my elites. Their lives matter to me, yours does not. That makes two of us. To isté Miranda Keyes, táto postava na mňa tiež zapôsobila a vďaka remasterovaným cutscenám vidíte na jej tvári veľkú škálu emócií. Napríklad hrdý smutok pri odovzdávaní medaile po jej otcovi. A keď sa vynorili na neznámom mieste vo vesmíre a zistili, že existuje ďalšie Halo, mohli ste krásne vidieť emócie na tvárach postav. Cortana, what exactly am I looking at? That is another Halo. Say what? So this is what my father found. I got Halo with some sort of super weapon. It is. If activated, this ring will cause destruction on a galactic scale. I want all the information you've got on the first Halo. Schematic, topography, whatever. I don't care if I have the clearance or not. Yes, ma'am. Where's our target? The enemy ship has stopped above the ring, ma'am. We're going to pass right over it. Perfect. Cutscény sú tak parádne vytvorené, že by som si kľudne pozrel celý film. Môžeme za ne vďačiť aj skvelým hereckým výkonom za mikrofónom. Shall light this holy ring, release its cleansing flame, and burn a path into the divine beyond. This place is falling apart. Kill me or release me, parasite. But do not waste my time with talk. I need a weapon. This is not your grave. But you're welcome in it. Zahrala si tu napríklad Michelle Rodriguez, Ron Perlman a ďalší skvelí herci. Cortanu hrala Jen Taylor, novú postavu Mirandy Keyes Julia Benz, arbitra Keith David a Master Chiefa opäť Steve Downes, aj keď za celú hru povie len pár slov. Martin O'Donnell opäť vytvoril hudbu. Skvelá bola už v jednotke a tu opäť exceluje. Nakopla ma presne v tom momente, keď som potreboval, keď začala byť hra nudná. Napríklad v Metropolise musíte skočiť na obrihov robotického skaraba a v tom momente začala hrať téma Halo, čo bol parádny moment. Keď hráte za arbitera a zoberiete nejaké vozidlo, tak téma zaznie oveľa metalovejšie. Soundtrack má okolo 2 hodín a môžete si ho celý vypočuť na YouTube. Vadilo mi, že tu neboli žiadne secrety, kde by vás hra odmenila za prieskum levelu. Nie sú tu ani žiadne skakacie pasáže, že by ste mali niekde vyskákať a potom niečo aktivovať. V hre len chodíte a strieľate a občas stlačíte futuristický gombík a čakáte, čo sa stane. Je to čistá koridorovka a k tomu s príšerným level dizajnom. Ale horšie boli v jednotke, pretože tam dosť kopírovali samých seba. V dvojke leveli nemáte prečo preskúmávať, nemáte dôvod ani žiadnu motiváciu a keď vás prestane baviť aj strieľanie, tak budete chcieť len odhrať level a rýchlo ho prejsť. Vadilo mi, že lore sa musíte dozvedieť od terminálov, ktoré sú ukryté a vôbec ich za celú hru nemusíte nájsť. To mi vadilo aj v jednotke. Pritom podstatne rozširujú príbeh a bez týchto filmov sa z Halo stáva tupá strieľačka, v ktorej vám stačí vedieť, že musíte zastreliť všetkých mimozemšťanov a zachrániť svet a celý vesmír. Zbrane sú defaultne nastavené v strede a zaberajú polovicu obrazovky a keď strieľate, tak nevidíte absolútne nič. Našťastie sa dajú posunúť doprava a dole, takže vidíte aspoň čosi. Zameriavač je príliš veľký a nedá sa vypnúť. Našiel som jeden mod, ktorým to ide, no to zase musíte vypnúť anti-cheatovací program, ktorý sa automaticky spustí pri zapnutí hry. Sú to detaily, no škoda, že nie sú priamo v hre. Halo 2 je ľahko nadpriemerná strieľačka. Prvý diel bol o dosť lepší a prelomovejší. Dvojka je veľmi podobná s minimum zmien a príšerným level dizajnom. Aj keď cutscény a dialógy sú napísané parádne, príbehovo sa toho moc nestane. Jedná sa len o jeden malý konflikt. Inak je hra useknutá v polovičke a vy ste si na pokračovanie v tom čase museli počkať ďalšie 3 roky.